Príjemný dobrý deň, zasnežený, želám všetkým návštevníkom Vianočného trhu. Verím, že nasávate túto predvianočnú atmosféru plnými dúškami. Naozaj dnes je dosť veľká zima na to, aby ste sa trošku zohriali túto v našom stane. Ja by som vám chcela predstaviť v mene vydavateľstva Brak a literárneho klubu príbeh, ktorý sa volá Tonko, Slavka a kúzelné svetlo. Je to príbeh o 11-ročnom hrdinovi menom Tonko, ktorý má veľmi unikátnu vlastnosť, a to takú, že od narodenia svieti. Táto vlastnosť mu dosť strpčuje život, pretože rodičia sa o neho samozrejme veľmi boja a snažia sa ho udržať čo najviac v bezpečí, a on je od malička priviazaný na povrázku kvôli tomu, z čoho samozrejme nie je veľmi rád, pretože nemá skoro žiadnych kamarátov. A takto pred Vianocami si veľmi želá mať nejakého nového kamaráta. No a to sa mu aj splní, lebo sa pred Vianocami do ich domu nasťahuje tajúplná Slávka, aj so svojou maminou, a oni dvaja sa skamarátia. A to kamarátstvo nie je len také obyčajné, pretože ich čaká jedno veľké dobrodružstvo, a to dobrodružstvo spočíva v tom, že musia spoločne vypátrať pôvod chumáčikov tmy, ktoré vysávajú z ich domu slnečný svit. A tieto chumáčiky tmy tvoria takú záhadnú a veľmi tajúplnú postavu tohto príbehu, ktorá sa volá Genius Loci. A v slovenskom znení nadabovali túto rozprávku mnohí herci, ktorých určite poznáte, napríklad Peťa Polnišová, Zuzana Kronerová, Olga Belešová a medzi nimi aj herec Peter Krajčovič, ktorého by som tu chcela aj teraz privítať medzi nami a ktorý vám aj trochu z nášho príbehu prečíta. Takže pán Krajčovič, poďte medzi nás. Dobrý deň, prajem. Takže, aby som, ako som už spomenula, okrem tohto knižného príbehu, príbeh o Tonkovi vznikol aj ako film. Mal to na starosti režisér Filip Pošivač, český režisér, a tento celý príbeh napísala ako knihu, aj ako scenár autorka Jana Šrámková, ktorá je držiteľka ocenenia Magnesia Litera za literatúru pre deti a mládež. A ako som už spomenula, tak v rámci slovenského dabingu sme mali možnosť spolupracovať aj s pánom Krajčovičom, ktorého by som sa rada opýtala teraz zo pár otázok týkajúcich sa dabingu, a teda asi aj konkrétne dabingu rozprávok, či ich vôbec dabujete rád, alebo preferujete iné žánre. Tak ja dabing robím od malička, asi od 8 rokov. A samozrejme, rozprávky patria medzi moje obľúbené. A mnohí ľudia určite ma poznajú, teda môj hlas, ako troch synovcov strýka Držgroša, Luja, Duja a Huja, alebo starší ročníky si možno pamätajú rozprávočku Pa a Pi o dvoch mačiatkách, ktoré leteli zemou a spoznávali zvieratka, tak tam som tiež stvárnil toho kocúrika Pi. No a množstvo iných rozprávok. Takže aj vám tieto konkrétne postavičky prirastli k srdcu, alebo máte aj nejaké iné obľúbené, na ktoré rád spomínate? Rád spomínam na rozprávky, ktoré som napríklad nerobil ja, ako Maťko a Kubko, Popoluška a ostatné, ktoré všetci radi určite pozeráme počas Vianoc. Ako som už spomenula, tak v tejto rozprávke o Tonkovi dabujete postavu, ktorá má veľmi taký fantazijný a tajúplný charakter, tak som sa chcela opýtať, že či pre vás nebolo náročné vcítiť sa do takej postavy, alebo aké to pre vás bolo dabovať takúto postavu? Táto postava bola veľmi tajomná. Keď sme to nahrávali, tak som to nahrával vlastne dvojmo. Raz som to rozprával ako šepot a raz som to rozprával takým pokojným hlasom a nevedel som stále, či je to dobrá postava, teda či je kladná alebo záporná. Nakoniec som pochopil, že vlastne je to nejaká hmota, ktorá sa tvorí v dome
A keď tá energia tých susedov a bola taká tmavá, zlá, tak vlastne tá hmota bola stále černejšia a zväčšovala sa. Až nakoniec teda zvíťazila láska a dobro, ako to býva v každej rozprávke, a tá hmota sa premenila na krásnu, žltú, mekú vatu. Tento príbeh je naozaj veľmi tajúplný a kúzelný a moja otázka znie, možno pre divákov, ktorí ten príbeh ešte nepoznajú, že čím je podľa vás taký kúzelný a prečo by si ho možno mali pozrieť a prečítať? Hlavne preto, že sa vyrobil u nás, na Slovensku aj v Čechách teda. A je to rozprávočka vlastne o chlapcovi, ktorý svieti a je iný ako ostatní a preto nemá kamarátov a postupne si teda kamarátov získa a obľúbia si ho, myslím, všetky deti aj z televíznych obrazoviek či skín. Áno, ja by som rada týmto aj pozvala do kina, pretože ešte stále tento film beží v kinách a je určený naozaj všetkým vekovým kategóriám a určený pre celú rodinu. Takže keď tu poriadne vymrznete a budete sa chcieť zohriať, tak určite neváhajte a zajdite si do kina trochu sa tam zohriať a preniesť sa ešte viac do tej predvianočnej atmosféry. No a mne napadá ešte jedna taká posledná otázka na vás v súvislosti s Vianocami. Či máte také top obľúbené vianočné rozprávky z detstva, k ktorým sa rád vraciate každý rok? No, podľa mňa všetky. Všetky, ktoré bežia v televízii počas Vianoc. Takže ste ale veľký fanúšik Vianoc. To asi hovorím za všetkých ľudí, lebo každý vlastne počas toho zhonu vianočného, či už v práci, alebo s nákupmi, keď človek príde, tak si chce doma oddychnúť a pozrieť si nejakú príjemnú rozprávku. A medzi tie príjemné rozprávky patrí, ako som vravil, tá Popoluška a všetky tie ostatné krásne rozprávky. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne a nechám vás teda o samote na tomto čarokrásnom vysvietenom pódiu, aby ste našim divákom prečítali niečo z knižky Tonko Slavka a Kúzelné svetlo. Ďakujem. Vidíš to, Otuško? Tak aj tento rok na Vianoce vážne napadol sneh. Na Vianoce si to vždy všetci veľmi prajú. V každej vianočnej pesničke alebo rozprávke sneží. Všimol si si? Pre mňa je sneh iba farba. Beloba za oknom. Ale stav sa, že všetky ostatné deti vybehnú ráno von s bobami a sánkami. Z každého domu okolo. Sánkovanie je podľa všetkého zábava. Otuško, ja som musel mame sľúbiť, že sa už s tebou nebudem rozprávať. Vraj som príliš veľký na to, aby som sa bavil s Vankúšom. Hovorím jej, stále mi opakujete, že musím robiť všetko inak ako ostatní, pretože skrátka som iný ako ostatní. A keď som iný, tak sa nemôžem správať rovnako, to dá rozum. Vieš, každý človek je originál. Víťazoslavne sa na mňa usmeje tato. Originál? Čo ja viem? Nech sa pozrie na naše dvojičky, sú na vlas rovnaké. Keď lezú po zemi, nevieš, ktorý je ktorý. Musíš ich chytiť a chvíľu držať oboch naraz vedľa seba. Ale aj tak sa môžeš pomýliť. Vieš, ako im to závidím? A ja by som chcel byť rovnaký ako ostatní. Aspoň ako niektorí. Ako niekto. Ale ja som bohužiaľ úplne jedinečný. Tak naši hovoria tomu, že som divný. A tak sa ich pýtam. Ak je teda každý človek originál a ja tak nejako naviac, prečo sa nemôžem rozprávať s Vankúšom, aj keď som už veľký? To si mal vidieť, aká prišla prednáška. Že ich chytám za slovo, čo som nikdy predtým nerobil, ale to je určite z vyčerpania tento môj vzdor. Tak nech si idem okamžite ľahnuť a vrátim sa, až keď budem oddychnutý. Lenže, Otuško, ja už som oddychnutý. Som úplne príšerne a neznesiteľne oddychnutý. Ja sa len nudím, lebo som tu stále sám.
Otuško, vieš, čo som napísal tento rok Ježiškovi? Že si prajem kamaráta. Stačí mi jeden. Pokojne malý, ale skutočný. Nehneváš sa, Otuško, však? Nehneváš. A to je práve to. Ty si sa na mňa nikdy ani len nenahneval. Tak poď, ideme spať. Moje okno svieti vo dvore zase ako posledné. Tak vylez, Tonko, začína sa nám škola. Veď už idem. Nechápem, kde berie tato toľko elánu. Každú sobotu ráno vyzerá, že sa nemôže dočkať, až mi začne konečne rozprávať o starom Grécku, o zložení bunky, národnej hymne alebo o topení ľadovcov. Ako by v práci neležal v knihách celý týždeň a nestačilo mu to. Asi si myslí, že to baví aj mňa. A má vlastne pravdu. Väčšinou ma to celkom baví. Mám rád, keď mi rozpráva príbehy. Chvíľu môže mať pocit, že sa aspoň niečo deje. Ale oci, dnes sa už učiť nemáme. Učíme sa predsa každú sobotu, Tomko. Čuduje sa tato. Cez týždeň si prejdeš s maminou slovenčinu a matematiku. A v sobotu máme pokoj. Na to najlepšie. Lenže dnes nie je sobota. Skúšam to. Dnes sú navyše aj vianočné prázdniny. Takže sa dnes nechceš učiť? No, ja neviem. Au! To fakt zabolelo, priamo do chodidla, ako šliapnúť na ježka. Tie otravné hračky. Ustavične máme po byte rozhádzané hračky, plnú podlahu. Presne tak, Tomko. Bývajú tu totiž dve bábetká. Usmieva sa tato, ako by ho nič na svete nemohlo otráviť. A keby si večne nenosil na hlave nejakú handru, tak by si si možno aj viac videl pod nohy. Au! No vidíš? Tato mi síce stiahol z hlavy deku, ktorá na mne uviazla, keď som liezol z bunkra, ale pod ňou mám aj tak ešte masku. A pod ňou ešte jednu. Vyrábam ich väčšinou z kartónu. Alebo ich lepím z kúskov starých novín. Dá sa použiť aj staré tričko, vlastne čokoľvek. Som majster v prestrojení. Je mi dobré, keď som pod nimi schovaný. Tak, dnes si dáme oddychový program. Žmurkne na mňa tato. Oddychový program u ňoho znamená, že mi bude rozprávať niečo o starovekom Grécku. Stav sa, Otuško. Mýty o bohoch, o bohyniach, o vojnách, hrdinov a plavbách. Niečo ako Pán prstenov, ale nie také vypracované. Alebo ako kroniky Narnie, akurát v mýtoch nie sú skoro žiadne deti. A keď sú, tak ich niekto zožerie alebo zamorduje, čo musí tato rozprávať potichu, aby to nepočula mama do kuchyne a potom mu nevynadala za to, že ma rozrušuje. A tak odvážny Tézeus našiel cestu von z labyrintu len vďaka Ariadninej niti. To bol vlastne taký povrázok, aký máme doma, Tonko. Aspoň vieš, prečo sme aj tebe vybrali červený. Nikdy nevieš, kedy sa ti môže hodiť. Možno ti tak, ako Tézeovi, zachráni život. Tak toto nie, toto ma nebaví. Tato ten príbeh obrátil proti mne. Tézeus bol ešte fajn, kým ho naháňal Minotaurus, čo bol na poli človek a na poli bík a žral ľudí, ktorí sa zamotali v chodbách jeho labyrintu. Labyrint je vlastne bludisko, ak to nevieš, Otuško. Lenže potom tam pribudla tá Ariadna, ktorá Tézea presvedčila, že má za sebou všade ťahať ten povrázok. Tak ako to teraz musím robiť aj ja. A s tým nemôžem súhlasiť, lebo s tým mám príliš dôverné skúsenosti. A je to teda pekná otrava. Nemám sílu sa s tatom hádať, a tak mu radšej poviem, že by som chcel ísť von. Lenže tato si vždy len povzdychne. Naši si inak celkom často takto povzdychnú. No tak dobre, skontroluj túto mapu a ja upracem knižky a pôjdeme sa trochu prejsť na dvorček. Lenže ja nechcem ísť na dvorček. Chcem sa bobovať v parku na kopci ako ostatní. Lenže to samozrejme nejde.
To predsa vieš, Tomko. S mamičkou robíme pre tvoje zdravie, čo môžeme. Vypnem uši, prestanem počúvať a nalepím si otrávene maskou na sklo. Keď sa slnko oprie do snehu, strechy domov fantasticky žiaria. Žmúrim oči, robí to potom také trblietavé efekty. Lenže potom si všimnem, že sa pod domom dole niečo deje. Na ulici stojí obrovské sťahovacie auto, takže konečne mám čo pozorovať. V pozorovaní z okna som dobrý. Nie tak veľmi ako v prestrojovaní, ale ide mi to fakt skvele. Sťahováci začnú z auta vyťahovať veľké kusy nábytku. Je to smiešne, keď na chodníku v snehu stojí zamatová sedačka a vedľa nej je toaletný stolík s lampou. Medzi tým všetkým sa snehom brodí akási pani, ktorá dáva pokyny, cez veľký obraz prehodí plachtu a naraz z auta vyskočí nejaké dieťa s klietkou. No fakt, má v ruke klietku. Nechajú v snehu a potom zmetene poskakuje. Čo to robí? Á, už to vidím. Je to asi dievča. Ach jaj. Ale vlasy má krátke a dosť strapaté. Okamžite sa hodí do snehu. To by som urobila ja. Lenže mama ju hneď napomína. Aspoň takto vyzerá, lebo jej dáva ruku na plece a niečo hovorí. Ukazujú na náš dom. Asi sa sem vážne sťahujú. To dievča niečo vytiahne z vrecka na bunde. Stupnem si na špičky, aby som sa na to lepšie pozrel. A naraz sa to rozsvieti. Jasné, je to baterka. Asi poriadne silná, pretože... Ty kokos, čo to je? Tak to som ešte nevidel. Ako s tou baterkou svieti na náš dom, ten celý okamžite zarastá kvetmi. Teraz, uprostred zimy. Ako nejaký zámok šípkovej ruženky, alebo čo? Stonky sa plazia nahor a okamžite kvitnú. Kvety šplhajú vyššie a vyššie, už sú skoro u nás na štvrtom poschodí. Chcem zdúchnuť, lenže svetlo baterky už dosiahlo až ku mne. Asi celý zarastiem ružami, čo by nebolo až také pekné, ale horšie je, že to dievča zdvihlo hlavu a tými svojimi obrovskými guľatými okuliarmi gáni priamo na mňa. Kurník, určite ma videla, to je trápne. Isto si všimla, že sa na ňu pozerám a bude si myslieť, že som ju sledoval. Ešte, že mám tú masku. A zrazu cvak. Baterka zhasne a dom je opäť holý, šedivý a ošarpaný. Dievča sa brodí snehom, ťahá za sebou nohy, takže za ňou zostávajú čiary. To bolo husté. Čo to má za baterku? Tak pôjdeme na ten dvorček, alebo chceš cvičiť doma? Pýta sa tato dosť dôrazne a mne dochádza, že sa asi nepýta prvýkrát. Vidíš ich, tato? Oni sa sem asi sťahujú. Tato mrkne z okna. Asi na dvojku. Včera sa tam maľovalo. To je dobré, dom nemá byť prázdny. Vyzleť sa do trička, zacvičíme si teda tu. Tato je už v tielku. Vezme si príšerné šuštiakové kraťasy a ja ďalej pozorujem to dievča, ako sa chúli v rohu sedačky. Potom sa vymrští, urobí pár dlhých krokov a hop. No nekecám, skočila šípku do záveja, splýva v snehu a v ruke niečo drží. Je to biele ako snehuliak, ale dala tomu pusu. Teraz to hladká prstom a šup s tým do klietky. Mama ju celú oprašuje, asi sa hnevá a potom spolu zmiznú vo vchode. Koniec predstavenia. Rýchlo zavriem oči. Každý deň musím chvíľu povinne meditovať a zistil som pritom zaujímavú vec. Keď sa v dome zabuchnú dvere a ty máš práve zatvorené oči a pekelne sa sústredíš, ucítiš to až tu hore u nás v byte. Nie je to počuť ušami, ale cítiš to niekde tu nad bruchom. Trochu sa to v tebe zachveje. Cítiš to aj ty, otuško? Tato vidí, ako sa nehybne sústredím a je spokojný.
Myslí si, že meditujem, ale ja počúvam dvere a hľadám, či to dievča už vošlo dovnútra. Pustil mi k tomu hudbu a sám sa ponoril do tajči. Vyzerá ako kung fu panda vo výcviku. Stojí medzi kockami lega, na nohe mu visí jeho jedno dvojča a skúša ho chytiť za šnúrku o trenírok. Ale tato je ako pravý majster, zhlboka dýcha, točí rukami a robí sa, že žiadne deti nemá. Stojí ku mne chrbtom, takže sa odhodlám na čin. Nič hrdinské, skrátka len úplne malý, nevinný, sobotný výlet. Mám 11, tak hádam, môžem výjsť sám z bytu na chodbu, no nie? Našľapujem ako ninja, čo najtichšie stlačím kľučku a som von. Iba navíjak na povrázok, ktorý mám pripnutý vzadu na nohaviciach, sa v chodbe otáča a ticho cvaká, keď sa povrázok odvíja. Lenže tento zvuk už nikto nevníma, pretože keď chodím, cvaká to doma stále. No jasné, sú tu obidve aj s klietkou. Stoja dolu v hale a rozprávajú sa s domovníkom. Čupnem si za zábradlie a pozerám sa dolu. Radšej opatrne, pretože s týmto chlapíkom si fakt neradno zahrávať. Odjak živa na mňa striehne a rozhodne ma nemá rád. Silvia Silvestrová, predstaví sa pani a znie, ako keby spievala. Zdá sa mi to, alebo sa fakt trochu uklonila, keď domovníkovi podala ruku? Tak ste tu, zabručí domovník. Pozerá si ju a tu jej chudú ruko pritom drží a drží. Tak to je vážne riadne trápne, nemôžem sa na to pozerať. Veľmi nerád sa pozerám na trápne veci. Ja som Slávka. Ozve sa domom ako kanón a ruka toho dievčaťa vystrelí k domovníkovi. Zapumpuje mu tou jeho veľkou labou, čím mamu vyslobodí. Domovník na ňu neveriacky žmúri. No, jasné, že má asi 150 rokov, takže to chvíľu trvá, než zaostrí. Ale pohľad má stále desivý. Človeku sa zdá, že keď na neho pozerá, vidí mu až do hrubého čreva. Navyše meria najmenej 2 metre a to je už dosť zhrbený. Keď stojí v hale v prízemí, hlava mu čnie až do prvého poschodia, s tými dlhými pavučími rukami dosiahne kam chce. Keď sa natiahne, ako by ho celý tento starý rohový dom obrastal. Tento je od domu, tento od bytu a tento od povaly. Podáva im kľúče. A je tu aj pivnica? Vychrlí zo seba Slávka a domovník sa k nej výhražne nakloní. Je to čudné, ale Slávka vôbec nevyzerá, že by si z neho niečo robila. Zase vytiahne tú svoju baterku a trochu z boku, aby to nebolo veľmi nápadné, na neho zasvieti. Domovník sa zľakne, zažmurká a ja vidím, že sa mu na tej jeho veľkej hlave bez vlasov naraz objavila indiánska čelenka s orlými pierkami. Vyzerá ako starý vráskavý náčelník, ale baterka zase rýchlo zhasne, pretože pani Silvestrová pleskla Slávku po ruke. Takže domovník je zase normálny. Ale tej indiánskej predstavy sa už nezbavím. Vážne je to taký starý, zachmúrený náčelník. Posledný svojho druhu. Po nociach zrejme fajčí fajku mieru a spieva ťahavé piesne o nekonečných pláňach. Kto vie? Pre vaše bezpečie, zasypí domovník a prepaľuje Slávku očami. Na chodbách nenadávať, nehádať sa a po schodoch nebehať. A žiadne neplechy, rozumiete? A tak je z neho zase ten starý protivný domovník, ktorému neradno krížiť cestu. V tom sa dom celý zatrasie. Ešte raz a ešte raz. Niečo sa vzpriečilo vo dverách a nezmestí sa dovnútra. A nie je to buldozer. Je to moja mama. Vzala som tento rok jedličku. Nech nám dlho vydrží.
zaspieva na celú chodbu. Konečne pretlačí stromček dverami a je vnútri. Nadhodí si tašku s nákupom, aj druhé dvojča v nosiči na bruchu a vyčerpane odfúkne. Prečo ma nepožiada o pomoc? Mohol som ísť s ňou? Ale to by mi museli najskôr dovoliť. Peter! Vykríkne nahor do domu, až z toho domovníkovi mykne okom. Peter, poď mi pomôcť! Lenže tato nepočuje, hrá hore hudba. Tato má predsa hodinu telocviku. Ježiši, no nie, si to, toto, ako, to si vážne, to ste vy? Vyvaluje mama oči na Silviu Silvestrovú a nechá sieťkou odhalený strom skotúľať sa na zem. Je mi hrozne ľúto, čo sa vám stalo. Koktá trochu prekvapene a stále si ju prezerá. Ste takto naživo oveľa krajšie ako v časopise. Zažmurká a mne sa to zase zdá neskutočne trápne. Lenže keď otočím hlavu, aby som sa na to nemusel pozerať, zavadím zobákom o zábradlie a zapotácam sa. Prečo som si práve dnes musel zobrať tú masku káčera? Mama ma okamžite spoznala a už je zle. Spucuje ma pred novým dievčaťom. Vôbec jej to nie je blbé. Čo tu sám robím? Kde sa túlam? Čo keby sa niečo stalo? Privlečiem sa k ním dolu a aj tak to nemá cenu oddialovať. Aj tak sa s nimi bude musieť niekedy zoznámiť. Super maska, usmieje sa Slávka na môj zobák a ja nedokážem odhadnúť, ako to myslí. Vidím len, že tie jej okuliare sú aj zblízka fakt obrovské, že má v tej klietke andulku. Ešte ju chytila, tá by teraz vonku zmrzla. Tak, hotovo. Kľudne by som sa mohol otočiť a ísť, lenže mama sa už nadýchla a nič ju nezastaví. Hneď vysvetľuje, že som ich Tonko a že som veľmi chorý a musia na mňa dávať pozor. Aj keď sa krútim ako chcem, aj tak ma obíme a pohladká. Takže pozor, mladá dáma, opatrne, opatrne. Perfektné zoznámenie. Trápne, trápne a trápne. Vezmem strom a chcem zmiznúť. Ale Slávka ho vezme za druhý koniec a stúpame po schodoch za sebou. Chcem ísť rýchlo, ale poprvé je to celkom ťažké a podruhé mi po pár krokoch niečo prišliapne po vrázok. Keď som ďaleko od bytu, tak sa zle navíja a vlečie sa za mnou po zemi ako červený had. To je nejaká hra? Spýta sa Slávka so záujmom. Nie, to som ja, poviem trochu naštvane. Mám to od rodičov. Ďalej sa nevypituje, čo je fajn. Lenže katastrofy sa týmto ani zďaleka nekončia. Práve prechádzame okolo obávaných dverí s menovkou Bečkovci, keď sa rozletia do korán a vyvalí sa z nich, správne otuško, pani Bečková. Aha, aha, tak tu je tá naša vyblednutá hviezda. Smeje sa strašidelným hrdelným smiechom a hneď sa hrnie k pani Silvestrovej. Je asi tak 15-krát širšia než ona a vo svojej veľkej lesklej páperovej bunde vyzerá ako obrovský jedovatý cukrík. No a ja som chcela byť baletka, pohodí fialovou ofinkou. Ale nechcela som nikoho zatieniť. Rehoce sa ako lúpežník po úspešnom prepadnutí a mne sa podlamujú kolená. Ernestína! Významne pred seba strčí malé protivné dievča. A tá urobí jediné, čo vie. Zazubí sa tak, že jej vidno nielen predné, ale aj zadné zuby. A roztočí svoju super dlhú ružovú stuhu na také obrátky, až sa všetkým zakrúti hlava. Ernestína je mažoretka. Chodí oblečená v trikote, s kopou flitrov a má asi tak 9 rokov. Viac o nej vedieť asi nechcem. Nikto nechce vedieť viac. Ak ste zvyknutá na luxus, tak tu nebudete spokojná. Pretáča oči Bečková a mávne rukou nad našim starým tmavým činžiakom. No ale čo vám poviem, Silvia? Zalieča sa pani Silvestrovej
a moju mamu vedľa nej si vôbec nevšímal. Keby sa tu toho ujal niekto iný, niekto mladší, ako sa hovorí, priebojnejší, naparuje sa ako prežraný páv, tak by sme tu mali výťah, klimatizáciu, na prízemí nechtové štúdio a wellness. Aj teba, Otuško, desia ľudia, ktorí na miesto rozprávania vždy kričia? Mňa teda hej. Pritom na veľa ľudí to asi zaberá. Neviem, čím to je. Každopádne, mama len súhlasne prikyvuje hlavou a ide ďalej. A Silvia Silvestrová s ňou. Našťastie. Bečková si odfrkne a postrkuje deti pred sebou zo schodov. Deti, pretože okrem Ernestíny je tu ešte Ferdinand. Že som sa o ňom ešte nezmienil? Nie sa čo diviť. Ferdinand je o trochu starší než ja a máme spoločnú jedinú vec. Aj on skúša byť neviditeľný. Akurát miesto masiek nosí veľkú čiernu mikinu s kapucňou a čo neschová pod ňu, zmizne pod čiernou ofinou. Či máme niečo spoločné? To neviem. Pretože sme sa spolu nikdy nerozprávali. A asi sa ani nebudeme, pretože stále pozerá do tabletu. Drží ho pred očami a ešte som nevidel, že by od neho zdvihol hlavu. Niekedy si vravím, ako to robí, že nikdy o nič nezakopne. Možno sa orientuje podľa odrazeného ultrazvukového signálu ako netopier. Tak dobre, pre dnešok to stačilo, myslím si. Ešte pár schodov, zaleziem domov do bunkra a bude pokoj. Možno majú naši pravdu, som veľmi krehký a citlivý a chorý. A na to svet neberie ohľady. A už vôbec na to neberie ohľad dnešné ráno. Lebo Ernestína sa vracia. Tak by sa mohol volať dobrý horor, čo? Lenže tak sa volá táto situácia. Ernestína sa vyšmykla svojej mame a beží za nami. Hej, ty, áno, ty, ahoj! Píští smerom k Slávke. A či sa teda budú kamarátiť, že to bude super, ale nech sa nebaví hlavne so mnou. Pretože so mnou sa predsa nikto nebaví, no nie? Som totiž magor. Neotočím sa, idem po schodoch pekne ďalej. Ale aj tak si to všimnem. Možno sa mi to len zdá, ale mám taký dojem, že toto sa zdá trápne aj Slávke. A že ani ona pritom nechce byť. Ježiš, ty si aká krásna. Začne sa Ernestína maznať s Andulkou. Nakloní sa smerom ku klietke, takže sa musíme zastaviť a naraz frnk. Otvorila dvierka a Andulka vyletela von. Fanny! Vykríkne za Andulkou Slávka. Prečo to robíš? Nechápavo sa pýta Ernestíny. Si úplne mimo? Dodám pre poriadok. Ty mlč! Spraží na mňa mažoretka. S tebou sa nikto nebaví, ty nemehlo! A roztočí tú svoju ružovú stuhu ako bič. Šľahne po mne, až sa mi koniec stuhy omotá okolo chodidiel, potom sa zazubí prednými aj zadnými zubami naraz a zatiahne. A ja sa tackám a tackám a ešte chvíľu. Prečo to robíš? Vykríkne za miznúcou Ernestínou už druhýkrát Slávka, lenže je neskoro. Deje sa to vlastne veľmi pomaly. Všetko púšťam z rúk. Chvíľu nimi len tak trepocem okolo seba a potom urobím veľký krok a letím a letím a padám, kotúľam sa a náš starý dom sa točí okolo ako ten najfantastickejší kolotoč. Strop mizne dolu a studené kamenné schody vyletia hore, tepané zábradlie je zrazu len šmuha, socha múzy robí mlynské kolesá, alebo to len ja robím po schodisku kotrmelce a nejdem zastaviť? Za mnou kmitajú obrátené detské nohy. Počujem ich, ale som stále rýchlejší. V tom víre strácam rukavice, najprv jednu, potom druhú. Nie, a teraz už nič neschovám. A potom praskne aj káčer, maska sa rozpolí a je preč. A teraz som to už len ja.
Teraz padám celkom sám za seba. Úplne holý, neschovaný. A keď vrazím do suseda, ktorý nesie na pleci bicykel, vyveziem sa po ňom do výšky, koleso sa roztočí, cvrliká, sused zažmurká a ja preplachtím cez zábradlie a voľným pádom zamierim dolu do vstupnej haly. A kým to neškobne a ja nezostanem visieť vo vzduchu na svojom záchrannom červenom povrázku. A tak tu trčím v priestore. Bezmocne kraulujem vo vzduchu a nemôžem ani hore, ani dolu. Nepomôže mi vôbec nič. Slávka sa zarazí. Ide teraz po schodoch úplne pomaly a prezerá si ma zo všetkých strán ako nejaký múzejný exponát. Pritom vidí len to, čo v tomto dome všetci dávno vedia. Ty svietiš, zašepká úžasnuto. No nehovor. Aby toho nebolo málo, otvoria sa vstupné dvere a dovnútra vkročí besný štekot. Neuro, ticho! No tak, Neuro! Pumpuje vôdzkou suseda Hašlerková, kým jej chlpatý zmetáčik stojí na zadných a zúrivo ma oňucháva. Také nešťastie, vyhlási susedka súcitne, keď si všimne, že tam visím ako luster. To má už od narodenia a nikto nevie prečo. Potom zhlboka vzdychne a stúpa po schodoch. Že tam nevisím dobrovoľne a rád, jej asi nenapadne. Vlastne ani neviem, ako sa volá. Naozaj. Ale hovorím jej pani Hašlerková, pretože... Nedáš si Hašlerku? Usmeje sa na Slávku a strčí jej pod nos vrecko lepkavých cukríkov. Neuro, domov! Tak ma vyťahni! Zavrčím nervózne na Slávku. Keď som na chodbe domu takto rozbalený, bez masky, bez kukly, alebo aspoň kapucne, deje sa mi niečo divné. Počujem hlboké dunenie, trochu podobné tomu, ako keď hore v byte cítim to zabuchnutie vchodových dverí. Zaklapne sa to vo mne a potom sa mi rozkrúti hlava a zdvihne žalúdok. Neviem povedať, čím to presne je. Skrátka je to taký čudný závrat, ktorý z vás vyciciava silu. A to je asi tak všetko z tejto ukážky. Tak, milé deti, odporúčam túto knižku všetkým. Volá sa to Tonko, Slávka a kúzelné svetlo. Ďakujem. Ďakujeme pekne pánovi Petrovi Krajčovičovi za túto ukážku z knihy Tonko, Slávka a kúzelné svetlo vydavateľstva Brak, ktorú napísala Jana Šrámková a ilustroval Filip Pošivač, režisér rovnomenného filmu, na ktorý samozrejme tiež pozývame do kina v tomto chladnom počasí. Ešte tento víkend to stihnete. No a zároveň by som sa chcela ospravedlniť v mene organizátorov tohto programu. Zvyšok dnešného programu sa kvôli nepriazni počasia ruší, takže sa snáď uvidíme opäť zajtra. Želám vám ešte pekne strávený čas na vianočných trhoch. Dovidenia. Krásny deň prajem. Dovidenia.